Peter, ty si pri hudbe zostal. Po celé roky si známym hudobníkom a dovolím si povedať, že nám nerobíš hanbu, naopak sme Bohu vďační za tento dar, ktorý ti dáva. Chcem sa ťa opýtať, koľko albumov si doteraz vydal a čo ty vlastne chceš povedať, respektíve vyspievať svojimi piesňami? Ďakujem veľmi pekne za túto otázku. Včera som mal také jedno modlitebné stretnutie s kňazmi a keď hovorím, jeden kňaz hovorí, že keď niekedy hovorím, že ja koľko, tak hovorí, že jeden kňaz z Ukrajiny stále sa prežehná, že ja. Takže je to niekto, kto hore. A ďakujem mu za to, že som mohol nahrať 2 albumy. A v roku 2007, 2010 a teraz, keď dá Pán Boh a do decembra nejak sa to všetko tak zomelie, aby som chcel 3. album. A čo chcem vyspievať? Chcem vyspievať pravdu, ktorú sám prežívam a ktorou idem. Pretože prvé CD, ktoré bolo s názvom Ešte sa to dá, sám som to videl, keď som ležal na posteli na lôžku, že iba jediná nádej je tu, kto mi ju dáva, to je môj otec, ktorý ma neopúšťa aj vtedy, keď som na lôžku. Druhá vec, keď som nahral druhý album, tak to bol album Vplyv, kedy som si uvedomil, že nič nie je náhoda, každý z nás sme ako jedna pečať, jedna stopa na tejto zemi. No a 3. album bude taký všelijaký, pretože bude hovoriť, aspoň tak moja manželka, keď sme rozprávali o tom, aký by malo mať názov, tak to neviem, či mám prezradiť, ale bude taký zaujímavý, že bude hovoriť o tom, že už nie som nejaký disco příbeh Michala Davida. Michaela Jacksona. Ale vidíte, v akých sférach rozmýšľa. To je... Tak, takže verím tomu, že chcem vyspievať slovo nádeje pre všetkých, ktorí sú ochotní počúvať. Takže ja pozývam vás všetkých, predovšetkým počúvanie slova života, slova pravdy, slova nádeje, ktorá aj prostredníctvom hudby nech je umocnená. Vďaka, takže slovo nádeje. Veľmi rád by som túto pieseň venoval práve na česť presvätej Bohorodičky Panny Márie a zvlášť všetkým vám, ženám, ktorí si sa otvorili životu. A osobitne, nikdy som to ešte v živote neurobil, ale dnes mám tu medzi vami je moja mama, ktorá o 2 dní bude mať krásnych 17 rokov opačne. Teda keď sa na to pozrieme. Takže mama pre teba. Ty, ktorá máš jeho tvár, ty netrháš kalendár, chráň môj čas prchavý. Ktorá máš v rukách chlieb, ty strážiš láske teb, bráň ma, keď sa unavím. Mária, vieš o nás, daj vždy blízko som, voniaš jak chlieb, láska už príď, súdo ísť jedna po náš dom. Mária, vieš o nás, daj vždy blízko som, voniaš jak chlieb, láska už príď, súdo ísť jedna po náš dom. Ty nadaná v modlitbách, pred tvojím áno má strach, múr, čo pevne nestojí. Ty nádherná spokojí, ty mlčíš, Boh hovorí, bráň ma, chcem byť len tvojím. Mária, vieš o nás, daj vždy blízko som, voniaš jak chlieb, láska už príď, súdo ísť jedna po náš dom. Mária, vieš o nás, daj vždy blízko som, voniaš jak chlieb,
som. Voniaš jak chlieb, láska už príď, súd ísť jedna po náš dom. Mária, vieš o nás, daj vždy blízko som. Voniaš jak chlieb, láska už príď, súd ísť jedna po náš dom. Mária, vieš o nás, daj vždy blízko som. Voniaš jak chlieb, láska už príď, súd ísť jedna po náš dom. Hej Bože, si práve Ty, kto ma nechá čakať, robíš ma závislým. Nádeju strácam a to som nemal v pláne, len tuším, že sebou čo má byť, nech sa stane, preto hľadám, stále bežím. Kedy pochopím, čo to znamená, že si každý kríž hľadá ramená. Ak si nájde mňa, príď Ty sám, padám na kolená. Kedy pochopím, čo to znamená, že si každý kríž hľadá ramená. Ak si nájde mňa, príď Ty sám, padám na kolená. Hej Bože, si práve tým, ktorého tu vôbec nikde nevidím. Siete sú prázdne a nemám nič, len dlane. Hej Bože, Teba volám, kričím, pozri na ne, preto hľadám, stále bežím. Kedy pochopím, čo to znamená, že si každý kríž hľadá ramená. Ak si nájde mňa, príď Ty sám, padám na kolená. Kedy pochopím, čo to znamená, že si každý kríž hľadá ramená. Ak si nájde mňa, príď Ty sám, padám na kolená. Kedy pochopím, čo to znamená, že si každý kríž hľadá ramená.